Ako ste si všimli, začala som dávať videjka z Johnovej tvorby, obrázky s hviezdnym pôvodom a budem v tom aj naďalej pokračovať, pretože si myslím, že to má veľký význam. Videla som nejaké posty, kde sa hovoria, aj ľudia mi to často hovoria, že na čo mi to bude, mne to život nezmení, hej. A ja mám iný názor, ja si myslím, že hlavne hviezdne semienka, ako ja napríklad, alebo aj iní, a je ich mnoho, hej, by mali vedieť svoj hviezdny pôvod, hej. A takisto im to dá väčší zmysel vlastne tejto existencii tu na s Johnovými obrázkami boli niektorí ľudia schopní napojiť sa na svoju hviezdnu rodinu, naozaj, že sa im začala hviezdna rodina objavovať, aj prihovárať, dostávali správy. Je to energeticky silný žiarič, ktorý obsahuje aj sigil, symbol podľa nacítenia energií toho daného človeka. Aj ten sanskrit, vlastne ten indický sanskrit je veľmi mocný, energetický a vôbec ako pôvod mať to tam vyobrazené a toto som ja, hej, tomto je ten môj potenciál, tá sila, nie je toto moje meno, táto moja identita v tomto matrixe, je to dobré, hej, uvedomiť si to, hej, a zžiť sa s tým. Keď niektorí ľudia to preháňajú, že si dávajú svoje hviezdne mená niekde úplne všade a odmietajú svoje pozemské meno a utiekajú sa do takejto vlastne hviezdnej reality, myslím si, že je to druhý extrém a že to nie je úplne OK. Hej, ja to určite nerobím, ale zase mám skúsenosti skôr s tým, že ľudia boli schopní naozaj cez tie obrázky si dvihnúť vibráciu a zmysel vôbec nejakej svojej existencie tu na a všetko to, čo im zrkadlilo okolie na základe nejakej vnútornej nesebelásky, nehodnoty, sa im otočilo, keď začala k ním prehovárať ich hviezdna rodina a tí, ktorí to zažili, vedia, aká je to paráda, aká je to šupa a vlastne nemusia to sledovať z nejakých videí, prekladov, seminárov a knížiek a majú to vlastne v priamom prenose oni sami. Hej. Takže to je podľa mňa to úplne ideálne a o to mi ide, aby ľudia vlastne videli tú svoju veľkoleposť a vedeli sa s tým žiť a vedeli s tým pracovať, prípadne osloviť aj ten svoj hviezdny druh alebo obnoviť si svoju pamäť, keďže máme, alebo mnohé hviezdne semienka majú aj hlbokú amnéziu. Hej. Takže sú s tým veľmi dobré skúsenosti a potom sú tu veci, ako si to overiť. Ako si môžem overiť, že som z tej rasy, hej, alebo z tej planéty, hej. Keď Wikipedia a Google samozrejme nám budú hovoriť, že to je New Age, že to sú ezožvásty a že to neexistuje, hej, lebo to sú platformy, ktoré toto nebudú potvorovať, hej. Takže ešte sme není tak ďaleko, aby sa oficiálne o tomto hovorilo a takisto aj mnohé z tých planét ako vedci ešte neobjavili, alebo im dávajú iné názvy, hej, poznajú ich pod inými názvami, alebo mnohé z tých galaxií nie sú objavených z tých hviezdnych semienok, hviezdnych systémov, ale nachádzajú sa v niektorých sci-fi filmoch a už tí tam hore, ktorí vedia, že to je skutočnosť, to začínajú dávať tieto informácie do sci-fi filmov alebo do nejakých sci-fi hier počítačových, kde sú skutočné informácie, skutočné názvy a príde mi to trošku ako psyop, ako taká psychologická hra, že aby sa videlo, že ktorí ľudia sú schopní si spomenúť alebo ktoré hviezdne semienka sú si schopné spomenúť na to, že naozaj boli súčasťou napríklad aj týchto planét, alebo že je to skutočné, je to pravda. A niektorí naozaj sú schopní to vidieť. Takisto ako v tom filme Odhalenie bolo mnoho pravdivých informácií a takisto aj mnoho namotávok. Ten Sajov tam bol tiež, samozrejme ten narratív, kontrola narratívu, ale takisto tam bola aj tá mimozemská reč, ktorá myslím si, že bola skutočná a zakodovaná. Niektorí jednotlivci by vedeli aj dešifrovať to, čo sa tam vlastne pustilo do éteru a mnohé z tých podprahových informácií, ktoré tam boli, aj negatívne, aj iné samozrejme, ale skrátka dávajú už do týchto sci-fi filmov skutočné informácie. Hej, a insidery, ktorí to vedia, tak vedia, že to je skutočná informácia prezentovaná ako sci-fi. Takže určite to doporučujem, je to aj silný energetický žiarič, ochrana do prostredia, dá sa s tým krásne energeticky pracovať. Budem dávať stále viac a viac týchto príspevkov, aby ste videli, koľko ľudí je hviezdnych semienok a koľko ľudí o tom ani len nevedelo a zabudli na svoju misiu, zabudli na svoju veľkoleposť a
je čas si to pripomenúť.